Dneska si dáme unboxing poprvýkrát na tomto kanáli. Budú to konkrétne unboxing kopačiek. Nechajte sa prekvapiť, aké tu budú. Budú fakt fajné pekne. A my sa môžeme vrhnúť na video. Každé 25. a pozrite sa, aké počasie. Jak v júni niekedy. No dobre, otvoríme si to. Ja som to ešte nerozbaloval úprimne. Kamo, to ma zaujíma, jak to bude teraz. Ešte ja som to dostal na Vianoce. 3, 2, 1, teraz. Čo ti dáva, kamo? Kamo, tie kopačky sú jak dobré. Kamo, ten grip to je do prkľada. Dobre. Dobre, na dneska je to všetko. Videli ste, ako kopem tak úplne v middle, lebo kamo, mal som prefúkanú loptu. GG, no. Proste aspoň som ledva vedel dať vinkle. Skoro vinkle som vedel dať iba z penalty, hej. Ale musíš na nich zvykať, no. Dobre, takže ak sa vám ľúbilo toto video, tak nezabudnite dať like a odber a my sa uvidíme pri ďalších videách. Tak čus!